Budulku UVP v Haniske prosia o pomoc. Po intenzívnych búrkach sa rozblatnili výbehy pre psíkov a tak hľadajú ochotných ľudí, čo im, ale hlavne útulkáčikom, pomôžu s naložením štrku a následným rozmiestnením do výbehov. Počas celého týždňa môžu dobrovoľníci prísť a pomôcť v čase od 9. do 16. hodiny. Do jedného výbehu treba nanosiť 25 fúrikov štrku a jeden naložený fúrik je pre zamestnancov pomoc.